S faktickou poslanec Pročko. Ďakujem veľmi pekne. Nesklamal ani predsedajúci Danko, ani Taraba. Pán Taraba, zase ste vystúpili a zase ste len populisticky klamali. Vy klamete, čo slovíčko to klamstvo. Vraj sa znižoval zákon, znižujeme tým zákonom životnú úroveň. No, Slota a Fico, keď ukradli emisie, čo potvrdil Počiatek, tak znižili úroveň slovenských občanov. Ale toto, čo ste predviedli, to je absolútne klamstvo. Čokoľvek urobila Matovičová vláda, vy rozprávate, že to znížili sme úroveň. My sme znížili úroveň, my, čo sme dávali dôchodcom, čo sme dávali rodinám, čo sme zvyšovali daňové bonusy a vy to všetko beriete. A to, čo predviedol teraz predsedajúci Danko, no ja som len povedal, že fakt to bola faktická, lebo predsedajúci nemá právo reagovať na faktické, on v rozprave nemá. Ale počuli ste, blázon, ožratý Pročko, to mi rozpráva človek, ktorý ožratý, zlikvidoval semafor. Ja som vás, pán Danko, nikdy nenazval bláznom, tak si to od vás vyprosujem. Ste predsedajúci Národnej rady. Nie ste ožratý šofér, ktorý zdemoloval semafor. Tak sa podľa toho aj správajte. A kedykoľvek, Danko, pôjdem s vami fúkať. Kedykoľvek, sa mi určite vrátim sa k téme. Čiže pán Taraba, naozaj, bez akéhokoľvek preháňania, vy ste obrovský klamár. Vy ste človek, ktorý na životnom prostredí, to životné prostredie len devalvuje. Vy dosadzujete do funkcií svojich kamošov, dosadzujete ľudí, ktorí s odbornosťou nemajú nič spoločné. Vy tam dáte usvedčeného pytliaka a poviete, no on už 10 rokov není pytliak, tak tam môže byť. Veď to je absurdné. Namiesto odbornosti vy robíte zo životného prostredia jednoducho amatérskú, kšeftársku bázu Slovenskej národnej strany. To je obrovská hanba. Vy nerozprávajte o tom, kto tu zničil národ. Vy ho ničíte. Humor Andreja Danka je bezbrehý. Škoda, že ste to nepočuli. Nevyšlo nám to. Boží zásah. Takže, milé kolegyne, milí kolegovia, počuli ste tu o tom, že akože my zvyšujeme, ako ideme my škodiť ľuďom, ako my ideme brať ľuďom peniaze, ako pán Pročko, som rád, že ste to povedali. 900 poplatkov, priatelia. 900 poplatkov zvýšili za všetko možné. A za to hlasovali takí, ako je Taraba a mu podobný. Za 900 poplatkov, za zvýšenie, milí občania Slovenska, zvýšili vám všetko možné. Toto tu robí. A Taraba vám tu postaví, sa ide rozprávať o tom, aký je on charakter. Ako on nejde proti Slovákom, ako on ide zachraňovať Slovensko. 900 poplatkov vám zvýšili. Verím, že sa prihlasí Rasto Krátky a dá faktičko a porozprávam o tých poplatkoch. Idete tu rozprávať o tom, pán Taraba, ako ste vy, a oslovili ste ma, ako ste vy hlasovali za zvýšenie. No tak dobre, hlasovali ste perfektne, ale teraz proti tomu idete. Prečo idete proti tomu? Lebo ste s Ficom. Ste v bande s Ficom a musíte robiť to, čo vám Fico povie. Tak to idete všetko rušiť. Všetko idete zrušiť. A ja vám ešte pripomeniem jednu takú krásnu vec. Keď bol zákon o polovníctve, predkladali sme zákon o polovníctve, prišiel Taraba, Kufa a Kufa za nami, že oni chcú spolupracovať, sa im strašne páči, ako budeme naozaj pomáhať poľnohospodárom, lebo im tie zvieratá zožerú úrodu. Potom prišiel za mnou Taraba, za nami, pardon, a povedal, nemôžeme za to hlasovať, viete, Huliak nám zakázal, my ideme z SNS a oni to nechcú, viete, Huliak je teraz v predsedníctve tohoto Slovenskej polovníckej komory, no my nemôžeme za to zahlasovať. Takýto ste vy charakter. O tomto tu porozprávajte ľuďom, polovníkom a tým poľnohospodárom, ako ste zbabelo. Skúste k téme, pán poslanec, a v kľude, dobre? O tomto porozprávajte. Čiže toto je to, čo rozprávali a rozprávajú. Čiže, priatelia, keď vám niekto ide tu rozprávať, ako on pomáha Slováku a potom sa s prepáčením dotentuje z toho, lebo Huliak ho dožube, keď bude za dobrý zákon hlasovať, tak on vám ide rozprávať. A ešte raz to zopakujem, ja súhlasím s tým, aby sme naozaj zvýšili poplatky za tie emisie. Nemám s tým žiaden problém. Každý normálny človek, nie je to nič veľké, a každý jeden normálny človek, ktorý sa podieľa na zvyšovaní emisií, tak tie emisie, no tak zaplatím. Nie je to nič strašného, nejdeme vám ničiť životy. Nejdeme ničím, ale potom príde taký, ako je Slota, potom príde taký, ako je Fico a 2 miliardy ukradnú z tých emisí. To je deal. Toto je ich práca, toto je ich politika. To, že tu 10 mesiacov nekonali a zrazu ide rozprávať, že no musíme, pretože musíme, strašne rýchle musíme. A skrátené legislatívne konanie.
To je ten dôvod, že vlastne oni nekonajú. Oni namiesto toho, aby naozaj pracovali, tak tie kšefty, čo rozdávajú, a ako sa zamerali na to, že čo budeme skôr kšeftovať, ako budeme kšeftovať, s kým budeme kšeftovať, to je ich prvoradá politika. A potom sa tu postavia, no viete, vaša predchádzajúca vláda nič nerobila. Čo robila Ficová vláda? Ficové vlády za tých 12 rokov, čo pridali ľuďom, koľko centov pridali dôchodcom, pár centov. A my sme pridali dôchodcom naozaj vyše, to sú stovky eur. Deťom sme pridali a to idú brať. A on povie, že viete, pán Pročko, ja som za to hlasoval. Tak a teraz prečo budete hlasovať? To vysvetlite ľuďom, prečo im idete zobrať Taraba. Prečo ste vtedy hlasovali a zrazu ste zmenili názor. Zrazu z toho človeka, ktorý pridal ľuďom, je postrašený alebo prestrašený minister, ktorý ide robiť to, čo mu Fico povie. Ministerstvo životného prostredia rozprával to, že je hrdý na tých ľudí. Je hrdý napríklad na Pytliaka, ktorého dosadil za šéfa Národného parku. Je na toto hrdý? Áno, som na to hrdý, lebo on pred 10 rokmi stredil toho... Pán poslanec, k téme vás reagujem prosím. Reagujem na ňho. Nemáte svoj úlet, skúste k téme. A on reagoval k čomu? Buďte, prosím vás, buďte... Nech mi neskáče do reči tento váš oné. Rokujeme o skrátenom legislatívnom konaní. Tak toto tu vedie, Danko alebo Taraba? Tak ja to vediem, ako no. Skúste k téme, aby som vám nevypol mikrofón. Dobre. Takže, počuli ste, k téme. Téma je veľmi jednoduchá. Opäť slovenské národné straky idú kšeftovať. A nič iné to nie je. Nič iné. Oni jednoducho skrývajú túto tému, skrývajú za to, prečo nerobili, prečo tých 10 mesiacov nekonali, prečo sa diali veci. No prečo? Pretože bolo dôležitejšie do funkcií dosadiť ľudí, pretože bolo dôležitejšie dať firmám dobré zakázky, predražiť tie zakázky. Toto sa tu 12 rokov dialo a toto sa tu deje opäť. Ale príde sa minister životného prostredia a začal nakladať. A okrem toho začali rozprávať, že bude mier, že bude pokoj. Predsedajúci vám nadáva do bláznov, rozprávam, že si mám dať tabletku. On vie tabletku, áno, vie, lebo chodíme spolu do Pezinku. On sedí za mnou vzadu, keď bereme tabletky. On bere Lexaurin a ja si dávam vodku s Bromexinom. Preto tak Danko vyzerá na každej schôdzi. Áno, je to vonku, sme spolu v Pezinku, pán Danko. Preto viete o mojich tabletkách. Ste jeden arogantný človek, Danko, namiesto toho, aby ste ako čestný človek zostali na mieste, keď ožratý zdemolujete semafor, tak zdrhnete, ste zbabelec. To už človek nemá slovo. O slovo požiadal pán poslanec Taraba, na vystúpenie poslanca nebola žiadna faktická. Dámy a páni, a toto tu riadilo štát. Toto tu riadilo štát. Oni prišli k moci, vyviezli sa, pamätáte si taká kauza, že kompa. Sľubovali ľuďom, že oni ju zrušia. A tá kompička plávala ďalej, stále plávala, pokiaľ som nedošiel ja a nezrušil som im tú kompu. Viete, čo je zaujímavé na tom životnom prostredí? Že o všetkých tých akože korupčných veciach, čo hovorili, tak zostali. Za nich zostali. Aj tá kompa zostala, keď sa ich pýtali na tú kompu, tak povedali, že viete, prečo to muselo plávať? Lebo tá štátna má 2 motory a tá, čo pláva, má 4. A v techničaku má aj tá, čo pláva, 2 motory. Toto bol dôvod. Všetky toky, ak tvrdíte, že to bola korupcia, všetko muselo skončiť u vás. Pretože nedáva potom logiku, prečo ste to nechali. Takže toto je záver. Dobre, to je poprvé. A po druhé, môžem vám garantovať teda, že ak sa bavíte o skrátenom legislatívnom konaní, tak skrátené legislatívne konanie nie je to, čo vy ste tu narozprávali. Nedá sa reagovať faktickými zase. Nevie nikto. Nedá sa reagovať. Poprosím technikov. Pán Pročko s faktickou. Tak počuli ste zase vystúpenie populistického Tarabu, ktorý tu mimo témy rozprával a pred chvíľočkou Andrej Danko rozprával o tom, že ma vypne, lebo rozpráva mimo témy. Danko vystúpil a Taraba vystúpil a rozprával mimo témy.
To je tá spravodlivosť Slovenskej národnej strany. Ako naozaj to, čo sa tu deje, a nielen tu, ale aj na celom Slovensku, je strašné. Áno, strašné. Slovenská národná strana tu valcuje spravodlivosť a demokraciu. Danko vás upozorňuje, ma upozornil, že som mimo témy. Taraba vystúpil a išiel mimo témy. Ale ani slovo k tomu, že išiel mimo témy. A začne tu rozprávať o tom, ako sme sa nabalili na nejaké kompe. No Taraba, na tom, čo sa viete nabalovať na tých 200 miliónoch na ministerstve športu a na tom, ako ste teraz vytopili to ministerstvo, lebo naozaj ste nerobili nič iné, len ste rozprávali, že tisícročná voda nebude. To je hanba, Taraba, to je hanba.